Ahojte priatelia. Tak sa mi podarilo splniť jedno predsavzatie, ktoré som si dala na začiatku tohto leta, že namalujem jeden obraz s letnou tématikou. Vybrala som si motív levandulového pola v pozadí s domom od umelkyne Mii Fan. Snažila som sa aj maľovať podľa jej inštrukcií, podľa jej spôsobu. Samozrejme, rukopis tam je už iný, ale s výsledkom som celkom spokojná. Obraz je maľovaný technikou olejomalby, má rozmer 30x40 cm, je maľovaný aj po bokoch, takže není potrebné dávať ho do rámu. No teraz bude ešte pár dní schnúť, využijem tieto horúce letné dni na schnutie tohto obrazu a budem ho lakovať. Po zalakovaní a vyschnutí bude k dispozícii aj k predaju, takže ak by sa vám obraz páčil, alebo už teraz sa vám páči, nech sa páči, napíšte mi správu. Prajem vám pekný zvyšok týchto horúcich letných dní a celého leta. Ahojte priatelia.